Dámy a páni, vítajte pri ďalšom videu. Dneska to bude opäť zaujímavé. Sme na ceste na Pezínsku Babu a idem sa naučiť driftovať. Sám som na to zvedavý, jak to bude prebiehať. Včera som trénoval na počítači na asete trošičku. Máme 16:51, za pol hodinu nám to začne a my sme už išli radšej tak skorej, keby náhodou niečo. Sám mi to pôjde, snad nebudem úplný vandrák, ale poriadny Tokyo drifter. Jo, vy budete pri tom, vy budete svedkami môjho úspechu alebo neúspechu. Dúfam, že sa vám to bude ľúbiť a vidíme sa v Kameňolome. Tak už sme na legendárnej Pezínskej Babe. Trošku to tady prevetráme. Samozrejme, podľa predpisov v rámci normy, ktoré máme nejakého svátočného ždiče. Kokos, ale nejak to reže s tým Fordem. Nebudeme to nejak hrotiť, pretože vzadu máme veľmi veľký náklad, takže pôjdeme len tak akože s rozumom. Ale dlho som tu už nebol, je dobré tu byť zase späť na tejto ceste. Dámy a páni, už sme tu. Prvýkrát vstupujem do tohto areálu. Je tu niekto? Dobrý? Není. Dobre, tak ideme asi sami. Aha, vidíš tamto stupni víťazu? Na tej jednotke tam budem ja. Kokos, áno. A tu je že barák. Úplne to tu má taký japonský vibe proste. Hej. Tak, už sme tu, na Pezínskej Babe. Asi ma nebude počuť, ale uvidíme. Ja budem mať tady túto S13. Najprv budeme mať teóriu a potom vlastne bude 30 minút teória a 30 minút jazdy. Ja budem mať teda tú S13 modrú, tady je tá dráha, takto sa budem točiť, alebo to pošlem rovno a rozbijem všetky kužele a bude vybavené. Ten tam je Nina, tu môžete niektorí poznať aj pod prezývkou Lady Hoonigan, takže vlastne jej to tu patrí ako nepozemek, ale ako ten nápad, tá škola. A jo, držte mi palce, hlavne nech to nerozbijem. Povieme mu, nech ide tam do trávičky zatiaľ. No, teraz vyskúšame osmičku doľava, doprava, tých ide, nemusíme to tu nejako komplikovať. Začni pri hentej kuželke točiť sa doľava, okolo nej, najbližšie. To je skoro. Jeden kužel, druhý kužel, tu je čiara. Ideš do tejto strany. Medzi nimi v strede. Medzi nimi musíš prehodiť. A zás ideš a zás medzi nimi. To je jediný moment, kedy to vydá proste, že keď je na tej osi kolmo auto, lebo keď to spravíš skôr, ideš do kuželky, keď to spravíš neskôr, ideš úplne do piť. Musíš to tak a prehodiť. A do druhej strany a tak a prehodiť. A medzi tým prehodom treba povoliť plyn. Dobre, poď, ideme znova. To docvičíme, to už pôjde, už to vidím, že to pôjde. Teraz. Ešte si mal si držať. Pokiaľ ide, drž. Prehadzujeme, teraz. Musíš dojsť do takého rytmu, kedy to ide ľava, prava, ale stále to opakovať, vieš, že není to nič zložité, len proste musíš nájsť také body, v ktorých to ide. Není ich 20 bodov, je len jeden. Ale ten prehod, jak som mal, akože keď som išiel do tej pravej, tak to bolo jak, to už bolo také, že... Ten bol dobrý, len do tej... Potom ešte udržať to treba. Áno, treba to ešte dlhšie potáhnuť a zás prehodiť.
poviete? Napíšte mi do komentáru, že jak mi to ide. Akurát nechladíme auto, lebo máme teplotu vysokú, ale už to klesá. Moje pocity sú extrém, akože je to úplne niečo iné než na simulátore. Treba to proste zažiť v tej realite. Aj ty preraz ešte musím dotrénovať. Opa, jaj. Prezujeme to, ešte rýchlo správa, lebo tam už moc toho není. Nechcem, aby sa to robilo. Treba meniť? No, že vraj gumy treba. Galanský jeden poslaný. Skáč do toho. To hýbaj do chlady. Nad 90 trošku. No, iba raz sa prevezme. Čuj, ešte dáme takú, do posledných 5 minút to bude išlo perfektne, si je to spokojný, aby som ty do toho nekecal. Ja to volám také, že cigánsky trojboj. Prejdeš okolo jednej, túto slalomom prehodíš okolo druhej, okolo tejto sa otočíš a zase okolo tej vonkajšej, tak na 3 takty, chápeš? Proste vždycky sa prehodím. Áno, len medzi jednu obídeš a keď sa otočíš, tak zase z druhej strany to obídeš, vieš? Hej, tam pri tej časti, pri ten tretí kúžel, to už bolo také, že... No. Jo. Ale super. Jako? Extrém, akože. Aj ti to dobre išlo. Není to také, že myslel som, že to bude že ťažšie. Áno? Že tá váha, akože je to iné než na tom simulátore, ale... Extrémne
ľahká, to je taká bába. Áno, aj to, že akože síce to má len tých 150 koníčikov. Biele tričko si, to bol dobrý nápad vydať. Nie sa čudujem, že sa GoPročka neprehýla. To hned každých 5 minút sa vypíňalo, lebo proste jej bolo horko. Pozadu točil na telefón. Si dáme infoví, certifikát. To som ja. Aj takto suvenírom. Tak, my už to máme za sebou. Akože musím povedať, že bol to veľký extrém. Je to úplne niečo iné ako na počítači, alebo teda na simulátore. Aj keď vlastne cítite tú váhu naživo, aj tom, jak sa vlastne pohybujete, tak je to úplne že o niečom inom. Za mňa akože veľmi odporúčam. Ja by som chcel poďakovať Lady Hoonigan za to, že to vlastne tady prevádzkuje takéto niečo, že tu aj u nás je. A ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu, takže zatiaľ sa majte a uvidíme sa na budúce.